Sa jedného dňa rozhodol, že príde vám to smiešne, ja viem, urobí rozhovor s neživými vecami, pretože ako hovorí on, každá vec je živá. Dokonca aj tento prst. Vidíte, nevie rozprávať, ale hýbať vie. Uvidíme sa o chvíľu. Čo to robíte? Stávam sa s hňupom. To je hub. Hňup. Ale tam je predsa napísané hub. Ale pozeraj. Je to hňup. Hub. Dobre, nebudem sa s tebou hovoriť. Pre mňa je to hňup a ten tvoj hub tiež. Aha. Tak pán hub alebo hňup, to je už jedno. Ako sa cítiš svojim postavením, že dokážeš manipulovať otvoreným ohňom v kruhu 1,5 metra od skríň? Pán hňup, hub. Vidíte, on spí. Kto ma to ruší? Pán hňup? Áno, to som ja. Vy ste hňup či hub? Ja som hub a priezvisko mám hňup. Áno, tak pán hňup, ako sa cítite vo vašej kauzi? Akej kauzi? No, že tu stojíte, ste pekne zastrinení od prachu a máte hňup. Mne je tu dobre. Hej, a čo vlastne robíte, pretože neživé vety, nehovorím, že nerozprávajú, ale vo mne... ľuďom, ktorí tu stoja, sa to zdá čudné, že sa tu rozprávam s nejakou kreatúrou. Žiadna kreatúra, chlapče. Na mne len vidno, keď ma otvoríš, koľko plynu prúdi do tejto budovy a tak ďalej. Plyn je veľmi nebezpečný, chlapče. Tým radšej popri mne nemanipuluj. Zápalky, jasné. Nie, v žiadnom prípade. A takto sa skončila príhoda pána doktora Sedmáka s hňupom. Pán doktor Sedmák. Pán doktor Sedmák. Tak, milé deti, hovorím to ja, z vašej skúsenosti. A ja som pozerával také seriály, ako pozeráte teraz vy mňa. A tiež som skúsil zo pár kúskov, verte mi, mal som zlámanú ruku. Takže neskúšajte to doma. Pán doktor Sedmák.